Slovensko nie je hrdé na svoje dejiny, lebo nepozná príbehy osobností, ktoré ich tvorili. Školy mlčia, médiá mlčia, my nemlčíme. Od roku 1279 dostával ostrihomský arcibiskup ako hlava katolíckej cirkvi titul primas Uhorska. V roku 1543 v dôsledku tureckej okupácie dnešného Maďarska sa sídlo arcidiecézy prenieslo do Trnavy. Od roku 1715 tento arcibiskup nielenže používal titul knieža primas, po maďarsky herceg primas, ale ako zástupca kráľa plnil aj štátne povinnosti, sídlil teda v hlavnom meste v Bratislave. Do Ostrihomu sa sídlo primasa vrátilo v roku 1820 začias Alexandra Rudnaja. V tejto významnej funkcii nachádzame aj mužov úzko spojených so Slovenskom. Boli medzi nimi osobnosti, ktorých sme už spomínali: Mikuláš Olách, František Forgáč, Peter Pázmaň, Juraj Lipaj, Juraj Slepčiansky. Po ňom zastával túto funkciu Juraj Sečeny a 7. poradí je knieža primas kardinál Imrich Esterházy. Prevažovali medzi nimi jezuiti a Paulíni. Imrich Esterházy sa narodil ako syn baróna Imricha z Galanty 5. novembra 1663. Buď v Novom Meste nad Váhom, alebo, čo je pravdepodobnejšie, na hrade Beckov. Esterházyovci boli košatý rod. Jeden z nich, Mikuláš, ešte prv ako sa zosobášil s Kristinou, vdovou po Imrichovi Turzovi, konvertoval na katolíka. Manželkou jeho syna Štefana Esterházyho sa stala dcéra Imricha Turza a jeho druhej manželky Alžbeta. Po štúdiách v Ríme ho vysvetili za kňaza 15. januára 1688 Mariánke. Následne ho poslali do kláštora Lepoglava v Chorvátsku, kde prednášal. V tom čase tam študoval aj Alexander Máčaj. Keď potom Máčaj bol predstaveným Paulínou Mariánke v rokoch 1702 až 6, bol Esterházy generálnym predstaveným tohto rádu a významne prispel k jeho rozvoju tak v Mariánke, ako aj v Šaštine. V roku 1706 ho menovali za biskupa vo Václove a v roku 1708 za biskupa v Záhrebe. V tejto funkcii sa podielal na prijatí pragmatickej sankcie kráľa Karola III., ktorá umožnila nástupníctvo na trón Márie Terézie. Dňa 31. augusta 1725, 8 dní po smrti predchodcu Kristiána Augusta Saského, ho Karol III. Vymenoval za ostrihomského arcibiskupa. Potvrdila to Svätá stolica 1. apríla 1726. Arcibiskupské pálium prevzal 11. júna 1727 pred sochou Matky Božej v Mariánke. Ako primas žil v arcibiskupskom paláci v Bratislave v dnešnom úrade slovenskej vlády. Dňa 25. júna 1741 v dome svätého Martina korunoval Máriu Teréziu za uhorskú kráľovnu. Do histórie sa zapísal aj ako veľký mecenáš umenia. V roku 1729 povolal do Bratislavy sochára Juraja Rafaela Donera, ktorý vytvoril viacero významných pamätníkov pre Bratislavu, Budapešť i Viedeň. Významne prispel k tradícii alexandrijského patriarchu svätého Jána Almužnika, ktorého ostatky získal kráľ Matej Korvin ako dar od tureckého sultana Bajazida v roku 1489. K domu svätého Martina dal Esterházy pristaviť barokovú kaplnku s Donerovou umeleckou výzdobou. V roku 1732 založil bratstvo svätého Jána Almužnika, dal do tlače v latinčine, nemčine, slovenčine a chorváčtine knihu o jeho živote Život svätého Jána Almužníka. A 28. októbra 1732 uložili svätcové ostatky v novej kaplnke.
Zomrel 6. decembra 1745 a pochovali ho v dome svätého Martina pod kaplnkou svätého Jána Almužníka. V nej je vedľa oltára jeho kľačiaca postava od Rafaela Donnera. Jeho náhrobok zamurovali do dlažby kaplnky s nápisom vyjadrujúcim jeho túžbu. Pod týmto znamením obdivuhodného súcitu pod svätým Jánom Alexandrijským nech spím a odpočívam v Tebe, Bože môj, milosrdenstvo moje, za pomoci sladkej matky milosrdenstva, brat Imrich. Vedľa neho sú pochovaní ďalší arcibiskupy Mikuláš Čáky, František Varkóci, Jozef Baťan, Peter Pázmaň a Juraj Lipaj.